No lenže vlastne na druhý deň som sa zobudil, prišiel som do práce, vybuchol mi mailbox, telefón, všetko. Oni poslali moje telefónne číslo a môj e-mail ako technickú podporu, takže každý ajťák v každej nemocnici, čo si nevedel dať rady, ako to tam poslať, tak ma kontaktoval. My si dávame záležať na tom, aby sme spolupracovali s tým zákazníkom a aby to dávalo nejaký zmysel, prinášalo nejakú hodnotu, takže nedá sa to úplne robiť tak, že sa zavriem do sklepu a niečo si tam mastím a potom poviem, že toto máte. Keď to prirovnanie kanonom na mravence, hej, ako toto častokrát vydávam, že sú veľmi komplexné riešenia nad veľmi jednoduchými datami, potom to veľa stojí, zle sa to udržuje a tak ďalej. A myslím si, že AI nahradí iba tých data inžinierov, ktorí sa nenaučia využívať tú AI na zjednodušenie a zefektívnenie tej svojej práce. Takže pokiaľ človek robí fakt nejakú repetitívnu činnosť, veľmi jednoduchú, nezamýšľa sa nad tým, tak ten bude nahradený asi, ale pokiaľ to využiješ na to, aby si povznesol tú svoju prácu a možno o to viac sa vložil do tých zákazníckych potrieb a snažil sa to využiť, tak nahradený asi nebudeš. Dobrý den, dnes tu mám na návštěvě svého dobrého kolegu Kubo Kmeď. Kubo, ahoj. Ahoj. Kubo je dle slov naší marketingové manažerky Jany celkem týpek. V tomto díle bych vám chtěl ukázat, proč se to o něm říká a proč je to vlastně vůbec fajn kolega. Kubo, můžeš nám prosím říct, jak proběhl tvůj vstup do pracovního trhu? Tak ešte raz ahoj. Skúsim to jednoducho uviesť. Ja som vlastne odjak živa mal tak nejako blízko k matematike a tak. Študoval som na vysokej škole finančnú matematiku, čo ma tak nejako priviedlo k tým datám a celkovo k nejakej práci s číslami. No a môj vstup na pracovný trh bol pomerne intenzívny. Počas štúdia sa nám s priateľkou, vtedajšou, terajšou manželkou tak nejak zadarilo. A priateľka otehotnela, takže sme museli túto situáciu riešiť a skočil som vlastne po prvej príležitosti pracovnej, ktorá sa mi naskytla. Bola to práca pre korporát. Veľmi jednoduchá, takzvaný taký monkey job za nejakých krásnych 18 000 hrubom. A to píšeme jaký rok, prosím? To píšeme rok 2015. 2015. A pamatuješ si vlastně, co bylo obsahem jako tvé role? Obsahom mojej role vlastne, alebo teda práca toho týmu spočívala v tom, že sme kontrolovali finančné transakcie a vlastne či to, čo sa tam ako reálne udialo, sedí s nejakým reportom, takže sme sa pozerali na tie dve čísla. Je tu stovka, áno, je toto isté, napísali sme toto isté. A to bolo všetko. Vlastne kontrolovali sme iba, že tie dve čísla sú naozaj rovnaké. A pamatuješ si, kolik to tam dělalo lidí? Za môjho nástupu to bolo asi 6-7 ľudí, keď som odchádzal, nás bolo asi 13. Bol som tam teda asi 3 mesiace. Já si totiž pamatuju, já jsem v daném korporátu též působil zrovna v té době a pamatuju si právě nějaké diskuze o tom, jestli tahle práce má smysl, jo? Že vlastně, protože když si představíš, že 13 lidí kontroluje nějaký transakce já si myslím, že to bylo tak 50-60 lidí, ne? V té době, takže 50-60 lidí zpracovává nějaký efekty, já nevím co. A potom 13 dalších lidí se zabývá jenom tím, že bude kontrolovat to, co dělali ti ostatní, tak si dokážeš představit, že to jako má nějaký rozpočet, že jo? Má. A myslím si, že teraz už ten tým ani ako nefunguje. Ale zase na druhú stranu, ako niektoré tie kontroly boli ako pomerne komplexné, čo sa týka nejakej práce s Excelom, už tam bol úvod do nejakých makiér a tak. Ale vlastne, a tam som zistil, že táto vec, alebo táto oblasť ma baví. Na druhú stranu vlastne úlohou toho môjho týmu bolo vykonávať tú kontrolu, nie ju nastavovať. Takže vlastne som cítil potrebu sa posunúť ďalej, vydržal som tam 3 mesiace a na konci skúšobky som odišiel a skočil po ďalšej príležitosti.
OK, tak to bolo bleskovo rýchla první kariéra. Kam pak tebe vedli další kroky? Tým, že som vlastne študoval tú finančnú matematiku, mal som blízko k financiám a už som vedel, že ma baví táto, povedzme, práca s Excelom a s nejakými datami, číslami, tak vlastne som prešiel do ďalšej spoločnosti, vtedy, alebo teda volá sa to FNZ a bola to taktiež nejaká administratíva, operatíva, kde už bolo viacej kontaktu s tým Excelom, s VBAčkom, so SQL-kom a už som vlastne začal zisťovať, že tá technickejšia a analytickejšia práca ma viacej baví. Pamatuješ si první makro nebo nejlepší makro, co si v životě napsal ve Visual Basic a co dělalo? Keď tak zaspomínam, tak tam tie makra boli pomerne jednoduché, ako iba transformovali tabulky z jednej podoby do druhej. Najťažšie, najzložitejšie som už písal asi Vintex. Vintex. Si úplně pamatuju, že v první práci jsme dostali takový úplně off topic, ale jsme dostali takový jako úkol, že generovali se bonusové dopisy pro zaměstnance v Nizozemsku, takže to bylo nějaký jako 1500 PDFek. Jo, to se generovalo přes nějaký mail merge, co tam někdo jako uměl, tak naštěstí, že tak. A každý ten zaměstnanec měl nějakou svou složku digitalizovanou, takže jako v průzkumníku normálně Windows Explorer. A teď jsme dostali úkol jako 3členný tým, že musíme každý to PDF dát do správné složky. A teď jsme se bavili o tom, že kdybychom do toho názvu toho PDF dostali i jako osobní číslo toho zaměstnance, protože ty složky měly to osobní číslo v sobě, že bychom teoreticky dokázali napsat nějaký makro, co to jako projde a posune každý to PDF do té správné složky. A úplně takový ten pocit štěstí, jsem měl pocit, že se jako rozpláču, když jako, že jsme to jako, samozřejmě to trvalo mnohem díl to napsat, než když bychom to manuálně jako posunuli, jo, ale tak mi to připomnělo, tak měl podobné zážitky tedy v FNZ-ku. Ano. A pamatuješ si nějaký, a SQL už si znal ze školy, nebo? SQL som znal zo školy, veľmi, veľmi okrajovo, vedel som, že niečo také existuje, na škole som mal nejaké základy databáz a vlastne nejaký data mining. Ale vlastne až v tom FNZ-ku som reálne dostal prístup do nejakej databázy a vlastne to, čo som v tej škole tak nejako počul, tak mi to začalo dávať trošku zmysel, že na čo to vlastne funguje a čo sa s tým dá robiť. A co se s tím robilo v tom FNZ-ku? Jakože co byl ten výstup toho? Ty jsi nějak tahal data, transformoval a pak se s ním dělalo co přesně? Nám poskytovali data vlastne rôzni finanční manažéri, vlastne správcovia tých fondov, ak si to dobre pamätám. A v rôznych akoby formátoch. Ono sa to niekde ukladalo a viem, že ako a my sme ich potom spracovávali tie data, alebo niekto v tom FNZ-ku ich spracovával do nejakej databázy. My keď sme si potrebovali skontrolovať stav nejakých tých transakcií a transferov, ja som robil vtedy v transfer s týme, tak sme potrebovali vyťahnuť tie dáta, čo má FNZ-ko, čo bolo to SQL-ko a s tým, čo nám poslali tí finanční manažéri. Takže vlastne to bolo písanie selektov nad nejakými tabulkami, aby to bolo nejakým spôsobom trochu automatizovaný ten proces. OK, takže tam si udělal, řekněme, první kroky jako ke kariéře v data engineering oblasti. Ano. A potom vlastně ses dostal, a to je něco, co naši posluchači nemusí vědět, ale že jsi vlastně jeden ze starých mazáků Intex. Pamatuješ si svoje výběrové řízení do Intex a jaký to byl rok a tak podobně, by mě zajímalo? No, ono to má ešte jednu spojitosť vlastne s tou školou, to som asi úplne nedopovedal, alebo to nám nezaznelo. Ja som stále v tej dobe ešte študoval. Takže ja už som robil ako na full time a stále som študoval a na konci tej kariéry v FNZ-ku, respektíve ten koniec kariéry v FNZ-ku súvisel s tým, že ja som doštudoval školu a chcel som sa niekde posunúť. Už som mal ten titul, mal som nejaké pracovné skúsenosti, tak som hľadal nejakú novú výzvu. A moja predstava bola, budem business analytik. Nejaké troška analytické myslenie tam bolo, nejaká skúsenosť s SQL-kom, vedel som asi teda, čo chcem robiť.
tak som si pozeral tie Jobs.cz, tie ponuky rôzne, som tam mal napísané Business Analytic, vyskočilo mi tam Business Intelligence Specialist. Vravím si, OK, je tam napísané SQL, asi je to isté. Business. Business, ako close enough. Tak som sa tam ozval a vlastne nejako som nadviazal kontakt s Lubošom, bol som na nejakom výberovom konaní. V tej dobe... Co byli v papučích? To úplne nie. Ja si myslím, že som tam teda prišiel ako možno v obleku, určite v košeli a tak. Lubo s Radivom určite nie. Prebiehalo to ináč ako v auguste, hej, čiže v lete veľké teplo. A ja som teda prišiel na to prvé kolo, myslel som si, že však polhoďku pokecáme, hodinku a nakoniec vlastne sa to celé sfúklo v priebehu asi 3 hodín, kde najskôr sme mali nejaký vlastne úvodný pokec a rovno sme prešli k SQL testu. A to si tak pamätám vlastne, že v polke toho výberového konania Radim niekde odišiel a vlastne už sa nevrátil. Takže to bolo také zaujímavé. A Luboš mi dal ten test a tam zase bolo pekné to, že ja som ho tam písal asi 1.5 hodiny a potom Luboš za mnou prišiel a so mnou ho opravoval. Takže aj odtiaľ, ako bola taká prvá spätná väzba na tú moju prácu s SQL-kom a doteraz je také momentum, ktoré si pamätám a využijem doteraz v práci, že fakt s tými ľuďmi prechádzať ten kód a venovať sa tomuto. Lebo myslím si, že to bol taký dobrý štart do tej kariéry. OK, a potom teda řekli, že rozumíš SQL, dokážeš tady vyřešit tu úlohu s letadly pověstnou. A kolikátý jsi byl vlastně zaměstnanec Syntex? V tej dobe, ja si to nepamätám úplne presne, nás bolo 10, 11, niečo také. Jo. My sme nastúpili v priebehu 3 dní traja, takže ak som bol nejaký 11. 7 až 10. Takže 7. Okay. Niečo také. A takže to probíhalo v nějakým takovým bytě, ne? Jako 3 plus KK, 4 plus KK, nebo kolik to tak bylo? Niečo také, no. My sme boli vlastne na tej vlhkej, ale ešte na 4. poschodí, takže podkrovná kancelária, alebo tam na najvyššom poschodí, to bola ináč, tam chodil výťah, to bola ďalšia časť výberového konania, ako zapnúť ten výťah, lebo tam bol nejaký gombík niekde úplne na vrchu, niekde úplne dole, to si musel stlačiť naraz, alebo čo, aby sa tam vôbec dostal. Okay. A mali sme dve, 3 miestnosti, pričom jedna bola ako vedenia, vlastne neviem, či som tam niekedy bol. Hej, my sme na tom 4. poschodí boli asi 3 mesiace. A 2 kancelárie okay. Po pár ľuďoch. A vnímal si v té době, že hele, tohle má nějaký potenciál, tohle by někam mohlo jako pokračovat? Vnímal som, že sa mi tam ako veľmi páči, že to prostredie a ľudia sú veľmi príjemní, čo zotrvalo vlastne doteraz. Ale v tej dobe som sa asi nezamýšľal nad tým, že či tá firma vyrastie a bude mať 50, 60 ľudí. A s nějakým jako odstupem času, teďka říkáš jako prostředí a lidi byli příjemní, ale jako dokážeš to trošku jako specifikovat, jako co je na tom příjemný, vlastně předtím už jsi měl 2 pracovní zkušenosti zmíněný, tak jako co bylo najednou jako jiný? Čo bolo iné, tak vlastne obidve tie firmy, kde som bol predtým, boli korporáty. Takže presne, povedzme, stanovené procesy o čo si mohol, čo si nemohol a nejaký taký definovaný ako postup, hej, chcel som povedať řád, nevedel som aj slovenský ekvivalent. A toto bolo tak ako ľudské a vlastne čokoľvek si potreboval, tak si sa mohol na hocikoho akoby obratiť. A vlastne sa to riešilo individuálne. Tým, že tá firma bola v tej dobe ako malá, tak vlastne všetko sa tak nejako dalo vybaviť, dohodnúť úplne v pohode. Takový normální, jo? Takové normální. Okay. A pamatuješ si na první projekt, co jsi dělal Fintex? Pro koho to bylo? Jestli to mělo nějaké zvláštnosti? Pamätám si prvé zadanie, čo som mal, tak to bol, ja som nastúpil teda koncom roka a bolo to pre Marks & Spencer vyriešiť takzvaný problém ako 53. týždňa, čo vlastne znamená, že ako rok nemá pevný počet týždňov, takže
pod chvíľou sa s týmto v reportingu stretávame, ako to vyriešiť, tak to si pamätám ako prvé zadanie. No ale ja som mal to šťastie, že po 2 týždňoch sa nám začínal nový projekt Delmart. Za okolností tam na referenciu ako od ľudí z Marks & Spencer. A tam sa stával datový sklad a reporting úplne na zelenej luke. Takže som si tým prešiel akoby úplne od začiatku v rámci nejakej úvodnej analýzy, stavby datového skladu, OLAP kociek, ktorý sa to robilo na SQL serveri, až po reporty, ktoré boli presne vydefinované, 46 reportov, ako majú vyzerať. Takže... 46? To je celkem dosť. To by sa ti páčilo, to bol Excel so 46 záložkami a na každom bol presne vydefinovaný report, ako má vyzerať, aké stĺpčeky, kde má byť aká farbička a muselo to presne sedieť. Takže... To už to mohli rovno udělat sami, ne, když to bylo takhle. Ono sa to vtedy robilo v tých OLAP kockách a to nebolo úplne také jednoduché, self-service a tie reporty sa dali v tom Exceli tak pekne nakresliť, lebo samozrejme to boli ako tabulkové plachty a robilo sa to v reporting services. V tej dobe ešte Power BI bolo nejak tak v plienkach. Ostatně jaký máš názor na Excel? Protože si myslím, že to takový jako snadný terč každého BI pracovníka, ale to vnímáš. Tak dobrý sluha, zlý pán asi, no. Že sám Excel často používam a keď je zle, tak ho vždy vyťahnem. Ale v kontexte našej práce ako datový zdroj je to dosť problematické. Člověk musí jako vědět, kdy má přestat, ne? Tak. Ten Excel, OK. A pamatuju si, nebo já si tě hodně spojím, když jsem nastoupil do Intex, tak to bylo vlastně začátku covidu a tak. A já si hrozně pamatuju, že ty v té době volal se všema řediteli nemocnic a tak podobně po celé České republice. Jak to bylo? No, my sme sa vlastne na začiatku covidu dostali k projektu Chytrá karanténa a myslím, že o tomto už Saša rozprávala v predchádzajúcom dieli. Ktorý doporučujeme. Určite. A kde ona bola súčasťou nejakej tej úplne prvotnej fázy na začiatku covidu a kde sa vytvoril nejaký základný reporting v Power BI, dataset a tak. Po tej prvej vlne covidu vlastne padlo rozhodnutie, že ten reporting ako bude pokračovať, lebo COVID nikde nejde a je potreba potom vybudovať datový sklad. No a tam som sa do toho dostal ja, dostal som ten projekt na starosti, vybudovať datový sklad, prepojiť tie reporty na ten datový sklad a nejakým spôsobom to koordinovať. Bola tam do toho ešte nejaká aplikácia, cez ktorú tie reporty boli zdieľané. A tak, no. Takže tomuto som sa ja venoval z tej koordinačnej a povedzme data warehouse časti. A bolo to krásne, je tam veľa spomienok a zážitkov. Třeba? Napríklad taký ako intenzívny zážitok bol, na začiatku tej druhej vlny sa strašne veľa testovalo. Človek kdekoľvek chcel ísť, tak potreboval PCR test, antigenový test a tak ďalej. A bolo problém na tie testy sa dostať a zavádzal sa tzv. Jednotný rezervačný systém, ktorý vytvorila nejaká ostravská firma a tie testovacie miesta sa do neho mohli zapojiť. Tak pre nás to bol jeden datový zdroj, ťahať tieto data, no ale nie všetky odberné teda testovacie miesta sa do toho zapojili a mohli mať ako vlastný nejaký rezervačný systém. No ale my sme tie data od nich potrebovali získavať. Tak našou úlohou bolo vytvorte miesto, kde nám to oni budú posielať tie data a potom ich spracovávajme. Tak ja som vytvoril teda nejaké úložište na Azure, napísal som podrobný návod, posielajte nám CSVčka alebo JSON v tejto štruktúre, 4 stĺpčeky, odberné miesto, deň a možno hodina a koľko majú voľných miest. Niečo také. Fakt 4 stĺpčeky, presná štruktúra CSVčka. A rozposlalo sa to vlastne na všetky tie odberné testovacie miesta, čo boli všetky nemocnice plus x ďalších nejakých spoločností a miest. A človek si povedal, OK,
občas niekomu pošlem nejaký prístup, nejaké tokeny, čo sa vygenerovali a tak ďalej. No lenže vlastne na druhý deň som sa zobudil, prišiel som do práce, vybuchol mi mailbox, telefón, všetko a ja som vlastne vtedy zistil, že oni poslali, to zastrešoval vlastne ten centrálny riadiaci tím, oni poslali moje telefónne číslo a môj e-mail ako technickú podporu. Takže každý ajťák v každej nemocnici, čo si nevedel dať rady, ako to tam poslať, tak ma kontaktoval nejakým spôsobom, mailom, telefónom a tak ďalej. Takže tak to musela byť jízda teda. Bolo to veľmi intenzívne. Sakra, co to tady je zase port, kmeď, Intelligent Technologies, to snad není možný, to zase vymyslel někdo. Se hrozně líbilo, jak jsem mluvil o tom covidu, tak jsem si říkal, to zní, jako kdyby to bylo jako před 30 lety. Jako, že úplně člověk už si to nepamatuje. Takže už to tady prozradil, ty si tedy už můžem říct asi oficiálně data engineer. Jo. Já si to představuju, že data engineer je nerd, který se zavře do sklepa, buší nějaký tabulky, hele, místo toho, aby ta tabulka vypadala takhle, tak to budu spojovat s nějakými jinými zdroji a potom to bude vypadat takhle. Jaká je ta realita podle tebe? Ja si myslím, že tá realita je trošku iná, že aspoň v kontexte Intext určite my si dávame záležať na tom, aby sme spolupracovali s tým zákazníkom a aby to dávalo nejaký zmysel, prinášalo nejakú hodnotu, takže nedá sa to úplne robiť tak, že sa zavriem do sklepu a niečo si tam mastím a potom poviem, že toto máte. Určite je to nejaká časť tej práce, ako ten samotný vývoj, samotné to programovanie, nastavovanie tých pipeline a tak ďalej, ale je to veľa aj o tej spolupráci so zákazníkom, konzultácií, dopytovania sa, že čo vlastne potrebuje, odkiaľ to máme získať a aké tie transformácie tam majú prebehnúť. Jsem si právě chtěl zeptat a myslím, že už na to částečně odpovídal, že jak se vlastně liší jako, řekněme, obyčejný data engineer od dobrýho data engineera, že už seš v té roli taky jako manažera, řekněme, jo, že seš týmový vedoucí, čerstvě nabral, myslím snad i 5 lidí, že jo. Co vlastně hledáš jo, v těch lidech, protože jako OK, něco umím v SQLu, něco umím v Pythonu, to je asi jako relativně snadno tohle z toho vyhodnotit, jo, jak ten člověk nad tím přemýšlí, jestli trošku jako dokáže programovat, ale vlastně jaký vlastnosti v těch lidech hledáš. Jo? Čo sa mi teda osvedčilo a na čo sa asi teraz ako najviac zameriavam je, aby tí ľudia mali ako dobré analytické myslenie. Že to, čo ja v týme a to, čo v Intex potrebujeme, tú nejakú ako hard časť, Python, SQL, to ich sme schopní naučiť a s tým sme schopní pomôcť. Plus sú to teda nástroje ako ChatGPT a Gemini a podobne. Takže pre mňa teraz je základ, ako aby mali taký ten zdravý sedliacky rozum, dobré analytické myslenie a mali aj takú tú ako ľudskú časť, ľudskú tvár a vedeli komunikovať s tým zákazníkom a dostať z nich to, čo potrebuje. Jak to poznáva, že niekto má dobrý selský rozum? Neviem, snažím sa to nejakým spôsobom vycítiť a tu by som povedal ešte, že dosť nám pomáha vlastne Jana, naša HR manažerka, ktorá myslím si, že má na toto veľmi, veľmi dobrý odhad, takže ona urobí takéto prvotné sito a bych řekl, že vlastně to, co popisuješ, to vnímá jako velmi podobně a je to něco, co třeba jako na tobě oceňuji jako kolega, že často se ty BI vývoje a projekty dělí na přirozeně front-end, back-end, jo? Že jako pro zákazníka se to možná takhle nezdá, ale často ten člověk, který dělá ten report, není ten člověk, který nutně chystá ta data. Určitě u větších implementací to tak nebývá. Je to
jako i ta část, řekněme, frontendová, třeba Power BI, to je hrozně velká oblast. To se nezdá, ale je tam nějaké datové modelování, vizualizace, zjištění právě toho business caseu a tak podobně, styk s těmi zákazníky a právě se to jako přirozeně dělí většinou, že někdo má nějakou specializaci data engineering, Power BI nebo BI specialistu. A třeba u tebe hrozně poznávám, že ty nejseš vlastně jenom ten data engineer, že ty dokážeš jako vlastně přemýšlet end-to-end, jak to jako celý funguje. Čím si myslíš, že to je? Ja si myslím tým, že som v tom Intex tak dlho. Že vlastne fakt na začiatku, ako som už spomínal, tak my sme neboli vtedy delení na data engineerov a Power BI špecialistov. My sme robili všetci všetko. Čiže taký ten základný mindset a pochopenie toho, že ak chce človek pomôcť tomu zákazníkovi, tak musí nad tým rozmýšľať akoby komplexne a end-to-end, ako to riešenie má vyzerať. Takže myslím si, že to je to, kde sa to dostalo do mňa a vlastne teraz sa to snažím akoby predávať akoby ďalej do toho tímu, aby sa neuzavreli práve do toho sklepu, ale challengeovali či už toho zákazníka, s ktorým spolupracujú, alebo toho Power BI špecialistu, aj keď je to v rámci Intex, že či to, čo chce, tak vlastne nám dáva zmysel. OK. Ještě bych řekl, že když jsem začal pracovat právě už a zmínil ty Excely a tak a teď člověk spíš analyzuje data, baví se s interními nebo externími zákazníky a většinou po nějaké době naráží na ten strop toho, co ten Excel nebo ten Power BI jako takový dokáže. A v tu chvíli se musí začít bavit právě s specialisty, data engineery a tak podobně. A já si pamatuju ze začátku, když jsem objevil tuhle potřebu, že vlastně celá ta oblast toho data engineeringu, tady ta práce, že to na mě působilo hrozně pomalu. Jo, pomalý, drahý, což je 10 mendejů za to, že prostě jste tady vzali tu jednu tabulku a dodáváte to tak a tak. Jak to vnímáš ty? Jako čím to je, že vlastně ty věci tak trvají? Jestli s tím souhlasíš samozřejmě. Súhlasím aj nesúhlasím. Môže to byť taká nevďačná práca, hej? Že môže to vyzerať, čak ja tu vidím tie data v jednom systéme, len mi ich nahraj do toho druhého, však to nemôže byť nič zložité. Častokrát to tak ale není. Hej? Človek častokrát do toho musí zahrnúť kopu rôznych ako skillov, skúseností, môže tam byť nejaká komplexita ohľadom neviem, nejakých apičiek a technických nejakých prekážok a zároveň nie vždy musí byť úplne jasné, ako tie data spolu hrajú, ako ich pospájať v tom datovom sklade, aby to dávalo zmysel a vytvorilo to vlastne to, čo ten koncový užívateľ alebo ten Power BI špecialista chce. Takže môže to byť veľmi jednoduché a veľakrát sa o to snažíme, aby to bolo čo najjednoduchšie, ale zároveň tá úloha môže byť veľmi, veľmi zložitá a dlho trvať. Typický problém, třeba granularita dat. Jo? Mám prostě nějaký forecast nebo budget, ten mám jako v měsíční rovině, teď mám aktuály, kolik jsme toho prodali, ten mám denní. Že jo? A to už je nějaká komplexita, která se nezdá lajkovi, ale kdokoliv, co v životě se popral s takovou problematikou, tak ví, že to není tak jednoduchý. Že jo? Presne. A to sú také tie problémy ako ten 53. týždeň a tak. Proste nad kalendárom sa nikto extra nezamýšľa, kým to nemusí začať ako reportovať. Typicky svátky. Hele, můžeme vynechat tady z toho reportingu státní svátky. Dobře, mám 6 zemí, slyšel jsem, že některé ty sklady jsou občas otevřené a některých svátcích. Kdo to bude dodávat, kdo to bude udržovat. Že vlastně si myslím, že to jsem se taky naučil díky mimo jiné spolupráci s tebou, je, že dělat něco jednorázově a tady vyplodnit nějakou tabulku, tu mi každý blbec, jako jsem třeba já, ale dělat to tak, aby to vždycky fungovalo, aby to tam bylo každý den, tak to už je prostě nějaká věda. No. Presne tak. My sa fakt snažíme, aby to bolo jednoduché, ale zároveň aby to bolo aj nejakým spôsobom škálovateľné, a trváce to riešenie pre toho zákazníka.
nech aj tá operatíva, povedzme, ho stojí čo najmenej, nás to stojí čo najmenej času a nejaké pozornosti, ktorú na tú jednoduchú držbu musíme tomu venovať. Zmínil jsi to už v podstatě, ale máme jako Intex ještě nějakou jako specifickou filozofii, jak jako k tomu data engineeringu přistupujeme? Ako znie to tak ako by to povedal tak lacne, ako by to povedal asi každý konzultant, ale fakt sa to snažím robiť ako prozákaznícky. Že čo som tak vypozoroval ako v praxi a videl som tých riešení rôznych už hromadu, tak my sa fakt snažíme to riešenie našiť vždycky tak, aby to riešilo ten zákaznícky problém. Nesnažíme sa, hoď pracujeme na nejakých frameworkoch, máme nejaké frameworky a tak ďalej, nesnažíme sa to za každú cenu tam použiť a pretlačiť a neísť vždycky akoby to pre nás najjednoduchšou cestou, hej, ako by som povedal, keď to prirovnanie kanonom na mravence, hej, ako toto častokrát vydávam, že sú veľmi komplexné riešenia nad veľmi jednoduchými datami, potom to veľa stojí, zle sa to udržuje a tak ďalej. Já tam zase slyším to, že jako ten člověk musí trochu vědět, proč dělá to řešení, aby vůbec dokázal jako vyhodnotit, hele, toto je pro vás jako hrozný overkill, stojí vás to zbytečně moc peněz. No. Jinak možná nevíte, ale na Kubo chodí vlastně výružné dopisy od Microsoftu, proč všem těm zákazníkům se razí ty náklady na servery, tak seš tu stále OK s náma. Jo? Áno, je taký ten paradox tej práce, že snažíme sa ako optimalizovať tie zákaznícke riešenia, aby platili vlastne za ten Azure, za ten Microsoft čo najmenej a zároveň sa snažíme byť čo najlepší partner Microsoftu, čo je... Tak to zní jako taková zdravá rovnováha, ne? Tak, no. OK. A kdy si myslíš, že AI nahradí data engineery, už nebudou potřeba, jenom řeknu, místo toho, abych to řekl tobě, jak potřebuju tu tabulku, tak řeknu, hele, Gemini, vem tady tu tabulku a z toho systému a tady máš přihlašovací údaje a no, to možná není úplně nejlepší nápad. Kdy si myslíš, že k tomu dojde? Jestli vůbec? Paradoxne, včera večer som na LinkedIne videl taký príspevok, kde to nebol teda mierené na data engineerov, ale na data scientistov. A myslím si, že AI nahradí iba tých data engineerov, ktorí sa nenaučia využívať tú AI na zjednodušenie a zefektívnenie tej svojej práce. Takže pokiaľ človek robí fakt nejakú repetitívnu činnosť, veľmi jednoduchú, nezamýšľa sa nad tým, tak ten bude nahradený asi, ale pokiaľ to využiješ na to, aby si povznesol tú svoju prácu a možno o to viac sa vložil do tých zákazníckých potrieb a snažil sa to využiť, tak nahradený asi nebudeš. Řekl bys, že to používáš na každodenní bázi? LMK? Zatiaľ nie. Nie na každodennej bázi, používam to. Zatiaľ si stále myslím, že píšem lepšie SQL kódy, ale na urýchlenie práce to používam a používam to najmä na generovanie textov. Já bych řekl, že v tom hrozně poznávám to, co jako s tím dokáže dělat člověk, který zhruba ví, jako co dělá a potom k tomu přistupuje a dokáže odfiltrovat takový ty halušky a nějaký ty blbosti a potom si to vezme do rukou člověk, který teprve začíná jakoby svoje působení v téhle oblasti a najednou prostě se nechá strhnout tím AI. Jo, jako. Ale ja si myslím, alebo takto, mám odpozorované u kolegov, že dosť to používajú a veľmi im to pomáha. Ja už teraz v tejto dobe tak nejako ako menej ako programujem. Takže môžem si predstaviť, že keby som tým trávil viacej času, tak to ešte viacej používam. Rôzne copiloty a podobne. OK. A ještě otázka na tělo. Když se tě děti ptají, tati, co ty vlastně jako děláš v té práci, tak co jim jako řekneš? Datovú analytiku, tak to je taká akože odpoveď, ktorá stačí povedzme babičkám na také rýchle zjednodušenie, objasnenie, odbytie. A deťom sa to vždycky snažím akoby uviesť na nejakom akoby príklade a vždy tam dávam do toho ten Delmart, ako ten môj prvý projekt. Pozrite, idete do potravín, niečo si kúpite a ten, čo to predal, chce vedieť, koľko
koľko toho predal, koľko má toho na sklade. Tak ja mu toto hovorím. Okay. A to poviem tým svojim deťom. A řekl bys o sobě, že jsi ajťák? Myslím si, že u mňa to má taký vývoj, že na začiatku prvých pár rokov tejto práce by som to asi nepovedal. Skôr by som sa držal toho datového analytika. Potom, jak som sa začal posúvať a viacej sa venovať ako do hĺbky tomu Azure, vzdelávať sa v tom, viac povedzme programovať, tak áno. A teraz sa zase od toho trošku vzdialujem do tých nejakých povedzme viac manažerských rovín. Vidíš tam nějaký jako zajímavý rozdíly mezi BI a řekněme Core IT? Že mám pocit, že vlastně drtivá většina lidí, kteří by se dívali na tvou každodenní praxi, co ty vlastně jako děláš, tak si myslím, že 99% by o tobě řekl, že jsi ajťák. Ale jako já bych třeba o sobě taky asi neříkal, že jsem ajťák, a přemýšlím, jako tím to je, jo? V čem je ten jako, řekněme, core rozdíl, nebo přemýšlel zatím někdy? Myslím si, že ten rozdiel medzi nami ako povedzme BI špecialistami a takým tým core IT je typicky nejaký 1-2 ľudia obsluhujú nejakú celú výrobnú firmu, je taký ten, že my konzultujeme a pozeráme sa na to tak ako viac ako z vrtuľníka niekedy a nie sme tak úplne zahrabaní v tých systémoch. Takže to je za mňa taký ten najväčší rozdiel medzi core IT a povedzme tou BI oblasťou. OK. Co je pro tebe jako takzvaně v pipeline? Co tě čeká ještě do konce roku? Něco, na co se těšíš? Rozdelil by som to na také dve oblasti. Prvá oblasť je určite akoby tá zákaznícka, rozbieha sa mi niekoľko nových projektov, nových spoluprác, konzultačných a tak, takže je to veľmi zaujímavé. Poslednou dobou som bol ako vždy na nejakom väčšom projekte, tak teraz vidím taký ako priestor zase vidieť viac nových ako biznisov, ako to funguje a tak ďalej. Ktoré projekty to sú, jestli sa môžu ptať? Začíname spolupracovať s brněnskou firmou Tierra Verde v oblasti nejakej konzultácie, vyslovene zavádzajú fabrik. To tu nezaznelo, to je veľmi dôležité. Ten fabrik bude asi určite téma do konca roku. Začíname sa baviť s firmou, alebo teda s firmou, ktorá vlastní sieť potravín Hruška. Tam budeme im pomáhať nastavovať pravdepodobne nejakú roadmapu na nejakú BI stratégiu a tak ďalej. Tak Slováci mývají rádi hrušku, že? Okay, a ještě se tě chci zeptat, vlastně to už je třeba, jako řekněme, ta hruška, to je tvůj kolikátý projekt, jako 10., 15., 20. No, neviem, veľa. Jo, Vždy som mal nejaký hlavný projekt, ktorý ma vyťažoval povedzme na 50+%. Ale tým, že som už vo firme dlho mám povedzme nejakú expertízu, tak len tento mesiac, keď som sa pozeral, tak mám vykázané hodiny asi na 25 ako projektoch, čo som niekde niekomu niečo poradil alebo skonzultoval. A řekl bys, že tě to ještě dokáže jako, teď nechci, aby to vyznělo jako špatně, ale dokáže to ještě namotivovat jako po 15. přijít do nějaké firmy a říct, ale potřebujete prostě datový sklad, potřebujete, aby to mělo tak a tak, takovou štábu, jakože jak se jako pro ty věci jako motivuješ? Jo? Mňa skôr motivuje, alebo vždycky ma tam najviac baví tá časť, akoby, ako tí ľudia nad tým rozmýšľajú, ako tá firma nad tým rozmýšľa, čo chcú, že každý ten príbeh je iný. Že niekto vyslovene chce postaviť nám datový sklad reporting, my na to nemáme kapacitu a vedomosti a ide to čisto za nami. A niekedy je to, my vieme toto, chceme si to sami obsluhovať, tak nám to pomôžete nastaviť tak, aby sme to v tých dvoch ľuďoch vedeli obsluhovať aj ten datový sklad, aj ten reporting, takže vždy je to tak taká nejaká výzva, ako ulahodiť tomu zákazníkovi. OK.
Poslední otázka na závěr. Kubo, ty jsi velký sportovec, nebudu se tě ptát, na který závody se těšíš, protože to se tady zase budu stydět za svoje jako blbé výkony, ale jsem se tě chtěl zeptat vlastně, jestli bys měl nějaký tipy pro lidi, kteří teprve chtějí začít víc sportovat, jestli k tomu něco máš. Tipy na začatie športovania. No u mňa to je tak ako od detstva, takže ja odjak živa tak nejako športujem, behám, plávam, bicyklujem a vlastne všetko, čo príde. Ako veľmi dobrý tip určite odporúčam zapojiť sa minimálne pre našich kolegov do kvietnovej výzvy po schodoch do našej kancelárie. Ale vo všeobecnosti začať ako s dosažiteľnými cieľmi. Čiže neprihlásiť sa rovno na maratón alebo na polmaratón, keď ako neprebehnem na autobus. Hej? Takže začať nejakými jednoduchými, ľahko dosiahnuteľnými cieľmi, aby som videl ten pokrok a to je krás. A teď zrovna v předchozím dílu podcastu, nebo doufám, že to je předchozí, jsme se taky bavili o tom právě, že když člověk, než začne běhat maraton, tak se musí naučit si zavázat kaničky, takže si myslím, že kruh je uzavřen. Díky moc, Kubo. Tak a já děkujem. Hezký den, naschle. Naschle.